Cez jarmočný víkend boli v pohotovosti viaceré zložky, mestskú či štátnu políciu nevinímajúc. Počas týchto dní museli riešiť viaceré problémy. Viac nám o nich porozprával náčelník mestskej polície Marian Oušák. Počas 36. novomestského jarmoku sa o našu bezpečnosť opäť starali bezpečnostné zložky, a to mestská a štátna polícia, ktoré prípravám na toto podujatie venovali náležitú pozornosť. Na novomestský jarmok sme sa pripravovali už v 5. mesiaci tohto roku. Odtedy prebehlo asi 2 až 3 porady na novomestskému jarmoku. Ďalej v septembri sme mali poradu s policajným zborom, a to s okresným riaditeľom, jeho zástupcom a s obvedným oddelením policajného zboru s inžinierom Madarom. Počas troch jarmočných dní bolo v službe viac policajtov ako zvyčajne. Dokonca sa im podarilo vybaviť i spoluprácu z Českej republiky. Bol tu policajt, ktorý doprovádzal pán Madara a kontrolovali takisto poriadok na novomestskom jarmoku. V noci z piatka na sobotu došlo k niekoľkým výtržnostiam, a to v parku Petra Matejku. Išlo hlavne o bitky medzi obyvateľmi nášho mesta a návštevníkmi jarmoku z okolitých obcí. Bitky sa riešili tak, že sa to rozohnalo, a aby to prišli oznámiť na policajný zbor alebo k nám na mestskú políciu. Do dnešného dňa nikto neprišiel. Z tohto dôvodu sme nepristupili k žiadnemu riešeniu. Ďalší prípad museli policajti riešiť v reštaurácii, v ktorej sa zdržovalo približne 50 hostí. Personál sa zachoval perfektne, lebo po záverečnej dobe ich nechcel nalievať. Títo občania alebo zákazníci to brali ako úražku. Nechceli odísť, opustiť túto reštauráciu. Z toho dôvodu bola na toto miesto privolaná mestská a štátna polícia. Po dohovore nakoniec návštevníci pohostinstvo opustili. Kuriózny prípad museli policajti riešiť druhú jarmočnú noc. Asi o druhej noci, zo soboty na nedeľu, sme dostali hlásenie o pohybujúcich sa poníkoch po meste. Títo poníky ušli z jednej ohrady pri Hofmanovi, boli nájdené príslušníky mestskej polície v Hurbanových sadoch. Policajtom sa nakoniec zvieratá podarilo odchytiť a opäť vrátiť vďačnému majiteľovi. Ďalší problém bol s 15 a 18 ročnými občanmi, ktorí nám dve dopravné značky na ulici Vizoslavovej ohli a jednu zlomili. Príslušníci policajného zboru týchto občanov chytili, dokázali im úmysel a sú v šetrení na policajnom zbore na Novomestskom. Na obvodnom oddelení policajného zboru evidovali 3 odcudzené peňaženky a na mestskej polícii jednu, čo je nepochybne výsledok dobrého hliadkovania bezpečnostných zložiek. Týmto chcem poďakovať všetkým príslušníkom za odvedenú prácu na novomestskom jarmoku v Novom meste nad Váhom v roku 2015. Mestskej ako i štátnej polícii tak patrí vďaka za hladký priebeh 36. novomestského jarmoku. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.